Tak moja postava sa volá Jožo Chmelár, je to taký miestný dedinský opilec, ktorý za menšiu úplatu dokáže byť záškodníkom, je to pytliak v, v a taký ten dedinský povalač alkoholik. Aká atmosféra panuje na pracovisku? Je to veľmi príjemné, Matúš je veľmi príjemný režisér, predtým sme už spolu trošku spolupracovali, takže sa poznáme. Väčšinu väčin, kolegov, s ktorými spolupracujem, takisto poznám a je to fajn, je to v pohode.